Sama seba považujem za nakupnú maniačku. Idem skôr na kvalitu ako na kvantitu. Určite si kúpim aj vec, ktorú možno ani nepotrebujem. Nerada behám, nerada sa naháňam. Krásny kúsok. Ak by nebudú dobre, no prisahám, že ja neviem. Plač. Na plač si to určite viem predstaviť. Podľa mňa to bolo asi pyžamo. Podľa mňa sa to kľudne dá nosiť aj vonku. Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.